Jakub je z najhoršieho vonku. Tak to hovorili aj moje susedke a na druhý deň tam jednoducho zomrela. Čo by si povedal na také rande s mojou pani mamičkou? Hm? Prečo práve ja? Si lekár, ktorý má naviac a zahodil si to. Ale ty len žiarliš. Žiarlim. Ale žiarliš, preto si takáto. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.